Čau, tu je DNA, zdravím posluchačů Fanrazia. Užijte si krásnou jeseň. Počúvajte mou hudbu. Kúknem do minulosti a nemôžem pochopiť, ale OK, ľudia sa dneska musia poučiť, aby nerobili chyby, aké robili sa, nelen čakať, kedy skončí svet a druhý narodí sa. Takže momentálne pôsobím pod solovým menom DNA, predtým DNA. Začal som v skupine Druhá menšina niekedy v 96. roku, potom sme sa spojili do skupiny Názov stavby, potom sme sa zase rozpadli a tak ďalej, ale momentálne pôsobím na ako solo a moje meno je DNA. Takže momentálne taká zaujímavosť, čo som začal robiť, je, že sme dali dokopy živú kapelu. Vlastne prehrali sme na živých nástrojoch celý môj program, moje dve CD-čka, ktoré hrávam na koncertoch, ktoré som hrával najskôr s DJom. A teraz sa snažím viacej hrať s tou kapelou, lebo je to zaujímavejšie, je to muzikantskejšie, dá sa to aranžovať a dá sa tam vymýšľať nové veci. Lepšie to vyzerá aj na pódiu, samozrejme aj pre mňa to je lepšie cítiť niekoho za sebou viacej ľudí. Takže teraz sa snažíme hrávať čo najviac koncertov, už máme za sebou nejaké tri aj po nejakých festivaloch a vlastne ešte do konca roka nás čakajú nejaké dva. Takže hráme ďalej a snažíme sa to presadiť. Tak toto leto som sa snažil pracovať čo najviac, takže som nestihol ani jednu dovolenku, takže dúfam, že si to vynahradím nejako. Ale zase na druhej strane som to fakt veľa postihal. Jednak celé to nacvičovanie s kapelou, v lete sme strávili veľa času v skúšobni, aby sme dali dokopy ten program. Takisto som stihol natočiť tri videoklipy za toto leto, jeden so skupinou Smola a Hrušky, kde ma zavolali na spoluprácu na ich nové CD-čko. Momentálne mám úplnú novinku, pesničku Sci-fi žena z môjho albumu Revolucionár, vlastne to je druhý single k tomuto CD-čku spolu s Peťom Kotulom, takže nový klip bude čoskoro. A najnovší klip a zároveň posledný tohto leta sme natočili s českým raperom El Ninom a s Robom Opatovským. Ten už je vo fáze, že už sa pomaly dostriháva a každú chvíľu bude tiež k pozretiu, takže pustil som toho veľa, tak dúfam, že diváci ocenia a posluchači tiež. Tak súkromí som obyčajný chalan ako každý druhý, ale snažím sa vnímať veľa vecí okolo seba a snažím sa ich vlastne dostať do tej hudby, preto je tá moja hudba taká trochu inakšia ako ostatná a snažím sa donieť do srdce a proste všetko to, čo je naokolo, to, čo žijem, takže moja hudba je vlastne taký soundtrack na môj život. Takže ohľadom toho, čo chystám ešte, toto je moje posledné CD-čko Revolucionár, ktoré som vydal vlastne niekedy na Vianoce minulého roka. Takže natočil som k nemu dva videoklipy, Sci-fi žena je s Peťom Kotulom, je klip, ktorý vlastne pôjde teraz, je najnovší. Chcel by som ešte do konca roka stihnúť ešte jeden videoklip k tomuto albumu a veľa koncertovať, jeseň sa plní, takže chcem veľa hrať. Chystám je takisto nejaké turné a nejak začiatkom roka by som chcel vypustiť nový single, lebo začal som pracovať na nových veciach, takže začiatkom roka by som chcel ukázať zase niečo nové a začať pracovať na novom CD-čku. Pozdravím svojich fanúšikov ešte raz, tu je DNA a keď môžem záujem vidieť niečo o mne, tak si nájdi moje stránky dnamusic.sk alebo si ma nájdi na Facebooku DNA Revolucionár. Užívaj život. Čau.